Sledujete živé vysielanie z podujatia Farmár, tradície a zvyky, na ktoré vás pozývame do areálu Nestville Parku v Hnieznom. Už o chvíľu sa dozviete, čo všetko je pre vás dnes pripravené. Tak sme späť. Vítajte samozrejme v Nestville Parku, máme 12 hodín, čas obeda, dobrú chuť. A my ideme tiež ináč teraz cez takú zónu, aby ste vedeli, aj trošku sa treba aj napapať, ale aj samozrejme pitný režim dodržiavať. Celý tento víkend sa volá Farmár, tradície a zvyky a tá tradícia na Spiši, čo sa týka aj výroby samotného alkoholu, je naozaj dlhá stáročia, ale je tu taká malá, alebo respektíve krátka nová tradícia, a to je pálenie prvej slovenskej whisky Nestville na Slovensku. A to už sa porozprávame, poďte za mnou, to už sa porozprávame s Rastom Búziňákom. Čau, Rasto. Čau, čau, Marek. Spomíname, že tradícia a že ste založili teda na Spiši novú tradíciu, a to je výroby prvej slovenskej Nestville whisky. O tom asi už všetci vedia však, ne? O tom už, áno, o tom už vy všetci viete, naši diváci, takže poďme priamo k tomu, čo si tu dnes môžeme, čo si môžeme tu, čiže keď tu budete a naozaj príjte, nesete už doma, akože nenormálne veci sa tu dejú, a zajtra, keď uvidíte tých hopkajúcich králikov, tak to sa strašne na to tešíme. Čo si môžeme dať? Dobre, takže v našej zóne sa dajú kúpiť šoty, čiže klasické trojka, šeska, deviatka, blendované whisky. Áno. Takže tieto ročníkové blendované whisky, a potom samozrejme máme Tatra Balsam Likery, máme starospisku domácu destiláty. Áno, ja vidím pivko. Pivko máme samozrejme Nestville Beer, čiže super. Každého rožka troška. Dobre, aj Fruxy Fresh vidím, že tu je. A počúaj raz to, toto je tá, ktorá je tá fľaška, ktorú, keď už tu budete, dnes alebo zajtra, tak v rámci expozície alebo teda toho výletu vášho po celom parku si môžu dívať, teda si môžu návštevníci aj dať, toto je ona? To je tá, ktorú si môžete po prehliadke naplniť sami vlastnoručne. Takže túto fľašku si vy naozaj vlastnoručne môžete naplniť kompletne, aj takto krásne zavoskovať, potom si aj nalepíte na túto nalepočku. Takže naozaj, keď tu budete, tak je to fakt krásne zakončený taký deň, keď si donesiete domov, že a toto je moja vlastná načapovaná a urobená. Ďakujem whisky ti pekne. Máme aj nealko pivo? Nie, tu nevzal to. Tu je nealko pivo. Dobre. A toto je čo? Máme tu takú aktivitku, čiže môžeš sa zapojiť do súťaže o vecné ceny Nestville whisky, no a zajazdíš si na tomto ďalkovodnom traktore. Aha, OK. Ktoré to, ako vidíš, aj funguje. Čiže áno. A úplne natajňaša vás, že sa ma trhlo, že čo sa to deje. Dobre, takže prídem, dám si panáka, môžem si zajazdiť. A čo, najlepší čas? Áno, kto má najlepší čas, no a dostaneš buď čo zdarma, samozrejme máme tu pre deti balóniky, odznaky, tetovačky, Nestville whisky. Tak akože predpokladám, že toto už bol úplný že vrchol prehovorenia vás, aby ste prišli sem. No, ale spomínali sme teda aj tu niekoľko storočnú tradíciu pálenia na Spiši, a o tom nám už o chvíľočku povie Daniel Duračínsky, ktorý je, myslím, senior brand manager spoločnosti. A môžeš? Ahoj. Ja som ti nezobral. Aha, dobral. Teda ja nie, ale. Toto je Daniel Duračínsky. Bavíme sa o tom, o tej dlho, naozaj storočnej tradícii na Spiši pálenia. Viac ako storočnej. Áno, viac tak ako storočnej. Niekoľko storočí. Áno. A k tomuto neutekajte, kľudne sa mi zostaňte, veď však kamera a ja, však nás poznáte. A vyšla k tomuto aj táto úžasná, nádherná publikácia. Áno, je to o dejinách liovarníctva a ovocinárstva na Spiši. My tú históriu v rámci liovarníctva máme skutočne bohatú. Našla sa... Dáme výborný orátor a rečník,
nemusím ho ani pobádať, poď. Napríklad našli sme prvú destilačnú nádobu, ktorá je z roku 1500 pred našim letopočtom tu na Spiši, čiže už vtedy sa destilovalo a pálilo. Napríklad v roku 1433 mesto Stará Ľuboňa dostala výsady páliť a vyrábať liech, to znamená, že ako kráľovské mesto. Napríklad v 18. storočí sme pod hradom mali najprv drevený liehovar a potom aj kamenný. Maria Jozefína postavila. Takže vlastne tá história je veľmi bohatá a na tú históriu sme my, spoločnosť Gastfamilia, nadviazali a napríklad v roku 2018 sme vytvorili spisku pálenicu. Poďte za nami, lebo tu už môžete si priamo pozrieť všetky tie výrobky a výdobytky tejto pálenice, takže nech sa páči. Áno, áno. Kde začneme? Kde začne kamera? Tu. Čo máme lepšie? Pri najlepšom. Začneme áno, tým najlepším, dobre. Hej, keďže hovoríme o Spiši, tak v každom prípade je spiska borovička. Ja myslím si, že tento pojem pozná celé Slovensko a nielen Slovensko. Áno, toto už je, to vidíte, je pojem. Tu máme taký ten žlto-modrý kruh, to je chránené zemepisné označenie. Tak ako máme skalický trdelník alebo tokajské víno, aj spiska borovička zo Spiša je chráneným zemepisným označením. To znamená, že ho môžeme používať len my, pretože 90% tých ingrediencií musí pochádzať zo Spiša. Aha. Čiže to je veľmi, veľmi, je to veľmi významné pre Slovensko ako také. Táto liehovina je jediná zapísaná ako chránené zemepisné označenie na Slovensku. Takže áno. Čiže toto je vlastne, to sú naše výrobky z spišskej pálenice, sú to práve destiláty, to znamená, že tak ako je slivovica, tak ako doma niekto destiluje, tak to je pravý destilát. Môžeme sa spoľahnúť na tvoje. Áno. Sám zákon hovorí o tom, že ak na konci napíšem slivovica ica, to znamená, že vlastne musí to byť pravý destilát, aby sme nezavádzali spotrebiteľa. Áno, tak toto je. Čiže máme samozrejme slivovica, borovička s horcom, malinovica, višňovica, marolovica, je toho dosť. Áno, matkovicu vidím, no super, všetko super, košer. Super. Áno, a ešte jedna zaujímavá vec, vyrábame aj tieto produkty, voláme to Nobleman Collection, alebo tzv. Panovnícka séria. Ako som hovoril, nadväzujeme na tú históriu a pre nás taktiež bohaté z historického hľadiska je práve hrad Stará Ľuboňa a všetko, čo s tým súvisí. A preto sme... Takže od toho ste sa v podstate odrazili, áno? Od toho sme sa v podstate odrazili. Prvý je Zámojský Brandy. Zámojský bol posledný majiteľ hradu, súkromný, ktorý kúpil hrad, vybudoval kúpele, vyšné ružvachy a tak ďalej. Čiže veľmi významná osobnosť pre nás, preto sme po ňom pomenovali Brandy ako také. Uh-huh. Máme tu Young Gin London Dry. Čiže klasický gin, je to niečo podobné, gin je niečo podobné ako borovička, len je tam trošku zmenený technologický postup, že pri gine macerujeme borievky a pri borovičke destilujeme. Čiže Jandruj Kazimír Vasa, polský král, a potom máme Jogaila Rum, podľa kráľa Jagellonského, ktorý je taktiež spätý so Starou Ľubovňou, takže... Super, pozerám H in whisky bar. Áno. Jogaila Rum samozrejme zreje vo whisky sudoch. Super. Čiže využívame našu sestrovskú spoločnosť Nestville, ktorá nám dodáva tie svoje sudy a vlastne do nich ide ten rum. Pravý rum. Toto bol Daniel Duračínsky, ktorý by určite vedel rozprávať a to veľmi, veľmi dlho, lebo on je naozaj taký zanietený v tejto svojej práci a jobe, ktorý ho veľmi baví. Ďakujem, Marečku, ďakujem veľmi aj pekne. Ja. Ostaňme pri týchto našich pozdravoch. My sa... Áno. Musí byť. Samozrejme. My sa ozveme. O hodinku sme späť a ja vám prajem krásne už sobotné popoludne, ale naozaj, ak môžete, príďte medzi nás, lebo je tu úžasne, je tu výborne a fantasticky to tu už aj vonia, takže príďte. Peknú sobotu, aj nedelu, ale najlepšie by bolo, kebyže sa vidíme tu osobne. Pekný deň.
Nestville TV, televízia priamo v srdci Hniezdneho. Nechajte sa inšpirovať históriou, tradíciami a súčasnosťou toho malebného kúska Slovenska pod Tatrami. Tajomstvo výroby Nestville whisky, čaro jazdeckého areálu Nestville parku, aj zaujímavosti z okolia Hniezdneho. To všetko nájdete na našom YouTube. Kliknite a odoberajte.